Vážení občania, v tom čase, keď mi zrušili kanál a zasiahla do toho nečakane aj choroba, čo ste možno že vycítili z môjho zaujímavého hlasu, som veľmi dlho uvažoval, kde, kedy, ako a prečo vytvoriť nový kanál. A keď ho vytvorím, čo na následne budem uploadovať. Dnes som uploadoval, respektíve reuploadoval nejaké tie básne. Reuploadoval som ich z jedného dôvodu a to bolo, že boli fajn, boli epické a ešte som nejaké mal a bola by škoda ich tam nechať. Ale ako sa tak na to pozerám, stále si kladiem otázku, či by som nemal začať kompletne od znova. Tak preto sa vás pýtam, tých, ktorí ste možno že pozerali moje videá, aj tých, ktorí náhodou idete okolo. Kliknite si ten odkazík, čo je v popise. Začiarknite nejaké tie videá. No ja nemám k tomu čo dodať. Už len snať. Fuck you Windows schéma! Ja vám ďakujem za pozornosť. A lúči sa s vami Mara Duch Svatý. A samozrejme, nezabudnite hlasovať.